Pokiaľ máš na prvom mieste sám seba, tak si pekný sebec. Tvoj kamarát potrebuje s niečím pomôcť, či už je to práca alebo dotiahnuť nejakú úlohu. A ty máš tu možnosť mu pomôcť, ale na úkor toho, že ty napríklad svoju prácu nespravíš tak, ako by si chcel, alebo dokonca nestihneš dokončiť úlohu. Tak ako sa dostať z tejto začarovanej situácie? Úplne jednoducho, stačí povedať nie a poďme si následne takúto situáciu predstaviť. Ja a môj kamarát plávame spolu v oceáne a následne uvidíme loďku alebo takéto drievko, kam keď sa dostaneme, tak sa môžeme zachrániť. A ja sa vás pýtam, ako mám pomôcť môjmu kamarátovi, keď plávame v tom istom oceáne? Ide tu totižto o to, že pokiaľ sa chceme zachrániť, tak najprv sa musím zachrániť ja a dostať sa na tú loď alebo na to drievko ja a následne môžem pomôcť môjmu kamarátovi. Naučme sa hovoriť nie, pretože ak budeme vždy a stále hovoriť len áno, tak pravdepodobne budeme hovoriť v tomto prípade o našej debilite. Ak s tým súhlasíš, tak napíš áno do komentára.